Čaute ľudia, moje meno je Steven a dneska si zahrajeme Stumble Guys. Uvidíme, ako to dopadne. Ak sa vám toto video páči, nezabudnite zanechať like a odber a my sa na to môžeme vrhnúť. Počkaj, pozrieme. Pozrieme sa na toto. Môj astronaut. Čakaj, špeciálne. Neviem, odkiaľ to vychádza. Tak, ale odkiaľ to vychádza? What the fuck? Odkiaľ to vychádza? Musíme to zakecať, aby sme bolo počuť, dobre. Čo mám chcel? Toto chcem. Lionel Pesi. Ty kokos. Lionel Pesi nové ideme zahrať tú hru. Nech to nepočujeme a... Zahráme si tento Stumble Guys a uvidíme, jak to... Počkaj, nice, toto je tá dobrá mapa. Veľmi dobrá mapa toto je. Práve, že toto je najlepšia mapa, ty vole. O, banán! Toto som aj ja chcel. Ale už to nerobia. Ne, že to nerobia, ale proste... Už tá postava není. Lebo to bolo v minulom update, alebo ja neviem. Ja som to už dlho nepozeral, tak ja neviem, či už tie postavy existujú alebo neexistujú. Ale proste už toto je strašne staré video. No nej... Nej to staré video, ale proste ja som chcel niečo povedať. Úplne z toho zmatenej. Ja chcem povedať, že tie postavy sú veľmi staré a už niektoré neexistujú, takže... Neviem. Ale ideme sa to zahrať. Tak uvidíme. Poď, Stumble Guys. Čo tam Yes. Táto mapa ma vôbec nebaví. A neviem, prečo som povedal yes. Ale okej. Dobre. Ideme. A už by sme mohli to dať a keď to dáme, tak to bude veľmi dobré. A prečo ten Mr. Beast má Crocsy? Kebyže bežím s Crocsami po lade, tak už by som bol dávno mŕtvy. Dobre, tak ideme si toto dohrať a uvidíme, čo ďalej. Dobre, takže... A kebyže môžeme dať pri tomto videu aspoň 100 lajkov, tak natočím Roblox. Stop! Roblox a... Nice! Dobre, dúfam, že vyhráme. Tu sme my. Lokol. Lokol, ty kokos, že lokol. Neviem, prečo ma také meno blbé napadlo, ale okej. Neviem, aké to... Proste iné mi to nebehlo a... Proste mi to iné nebralo. Stop motor. Ľudia, nežujete to, prečo tak neviem, lebo... Spomínam sa niečo do školy. Dobre. Aby ste len tak vedeli. Aby ste vedeli, spomínam si na školu. Stále robil školu. A tak, to čo je? Hej, počkaj, to čo to je? Top school. Žijem. To je nejaký Emil 300. Ande. Help! Ale... Dobre, ideme na loď. Počkaj, to je ponton. Počkaj. Dobre, ideme na ponton. Ponton. Help! Wilson! Dobre, ideme na ponton. Sme na pontone. Wilson! Help! Na pontone. Aha. Ono to vybuchlo. Už budeme asi končiť, no. Ak nezomreme. Toto dokončíme a... And. End.
Ende. Dobré. To se pustí. Dobré, tak ende. No dobré, tak ak prežijeme, tak to dáme. Skončíme. Skúsime, dobre, takže... Dobre, prežili sme, dokončíme túto poslednú mapu a videjko bude asi u konca. Ja som to vyhral! Tak to je dobré, no tak ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite sa zanechať like a odber a my sa vidíme v ďalšom videu. Čus!